staronová tvár v kabíne, AS Trenčín, Peter Čeglej. Aké sú tie pocity, Peťo? Tak pocity, dobre, ako ja som rád, že sme sa dohodli na novej zmluve s generálnym a prišiel som do kabíny, poznám tu ešte chlapcov, poznám trenérov, takže trénoval som tu teraz 19, takže vlastne nič také nejaké cudzie tu není a vlastne som doma. Spomenul si, že si pár týždňov bol s 19, ukazuje to nejaký ten dobrý vzťah s klubom alebo klubu k tebe a navzájom späť, to, že si dostal aj príležitosť váčku, aj predtým možno sa pripravovať, kým sa to všetko neuzavre? Tak áno, ako my s generálnym máme, dá sa povedať, také nadštandardné vzťahy a nerobíme si nejako napriek a keď ja som potreboval pomôcť, on mi pomohol alebo navzájom, takže beriem to také dobré. A nie, som rád, že mi to dovolil z 19, kde som sa mohol chystať s nimi a dá sa povedať, že ja som prichystaný teraz normálne naskočiť do Ačka a fungovať. Patril si medzi základné stavebné kamene AS Trenčín a úspechové AS Trenčín. Teraz prichádzaš do éry, keď sa klubu a mužstvu až tak nedarí. Ako vnímaš teraz dnešnú svoju pozíciu a s čím ty sem sa vraciaš? Ja tým iba, čo som vždycky robil, čiže ja nejaké veľké veci som nikdy nerobil, či v kabíne, ale nie, budem podporovať lídrov kabíny zozadu, pekne potichu a keď bude treba niečo povedať, tak poviem, ale budem tak ako v predchádzajúcich ročníkoch, keď som tu bol a nemám žiadne očakávania, jednoducho budem sa snažiť tak ako vždy na tréningoch, na zápasoch a keď to bude dobre, tak to bude a verím, že ten stroj zase nakopneme a pôjde to. Nový štadión tu ešte nie je, určite sa na to každý teší, ale napriek tomu je toto prostredie nejaké špeciálne pre teba? Tak je to špeciálne, ja som tu bol, od malička som tu vyrastal, prešiel som všetkým, zažil som tu krásne chvíle ako pre futbalistu a ako je to stále, má to niečo stále do seba ten štadión, ale určite sa tešíme na nový štadión.